Čau ľudia, moje meno je Somet a práve vítajte pri ďalšom videjku. Rozhodol som sa natočiť videjko s návody ako stiahnuť túto Xmode Games. Takže ukážem ešte, čo na to budete potrebovať. Budete na to potrebovať Aptoide, budete na to potrebovať Aptoide a je to King Root, alebo nepotrebujete King Root, tak si vám Root Chester Basic. Prejdete do Play, kde si nájdete čo to bolo? Root Switcher. Root Switcher. Ako? Root Chester. Takže Root Chester. Toto si stiahnete. A keď sa vám to dosťahuje, tak to otvoríte. Tlačíte Very Root a máte to vlastne už. Potom pôjdete na Aptoide, napíšete si sem Xmode Games, všetko spolu. Nájde vám tu toto. Vidíte túto Xmode, to si nainštalujete, ja to už mám. Samozrejme potrebujete aj Clash of Clans, takže si napíšete tu máte Clash of Clans, to si stiahnete a vlastne už budete na všetko pristané. Dáte Xmode, si otvoríte, len kliknete a tu máte Clash of Clans, tak stlačíte to a tu dáte Install dole vedľa History. Potom sa to vám to bude inštalovať, ja to už mám, a stlačíte Launch. Teraz sa vám to zapne a tu na boku už vlastne máte tohto robotka. Ja tu na mňa už dal útok. Collect. OK. A my si počkajte hneď. Koľko to stojí? $2500. Ja si to dám stavať, lebo už to fakt potrebujem. Tak. Tu vlastne stlačíte toho pajka a dáte Xmode. Bude sa vám to tu načítať takto. A ja to už mám nejako nastavené a chcete to mať nastavené ako ja, tak tuto si dáte toto Keep Active a Copy Player Local, potom si dáte Sandbox Attack a potom tu máte My Heroes, My Drops, Castle Drop,
spely a my spells, či my castle spells, target heroes, toto. A vlastne pôjdete na tento veľký pohár, čo je tu, stlačíte to players, visit a môžete normálne útočiť čím. Týto. Tak a to vlastne môžete si dávať už vlastný